vážený človek, pán Rosenfeld, majiteľ Slovenskej sporiteľne a úverového ústavu a prvý predseda židovskej náboženskej obce v Žiline. Aj preto je môj palác kúsok od synagógy. Aj keď v roku 1907 vyzerala celkom inak. Aj ja som vyzeral inak. Vtedy som ešte mal hmotné telo a hmotné majetky. Neviem, kedy prišli do mody tieto prísne línie, nikdy by som si niečo také nepostavil. Môj palác je vzdušný a plný kriviek. Presne ako ona. Secesia. Jej krása ma očarila už vtedy, keď mi o nej pán architekt Nicoletto Rauter rozprával. S jeho talentom a mojimi možnosťami to potom nemohlo dopadnúť inak. Lenže krása sa nedá uväzniť. Krása je vždy o krok vpred. A tak to bolo aj s ňou. Nicoletto sa ju snažil zachytiť takmer vo všetkom. Mňa to stálo nemalé peniaze, ale čo by ste neurobili pre krásu? Sklenené lampy sú vyrobené ručne. Masívne schodisko, ktoré návštevníkovi i hneď pripomenulo, že sa nachádza v dôležitej budove. Dnes to tuším volajú finančný dom. Dokonca aj zadné schodisko, ktoré prepájalo obytné poschodie s prízemím môjho úradu, bolo poznačené jej krivkami. Všade množstvo harmonických detailov, ornamentov a hravých vzorov. Jednoducho, jej dotyk bol vo všetkom. Najviac som miloval pohľad z týchto mäkkých okien. Kto by už dnes vedel také vyrobiť? Ich tvary sú organické, ako by ich vytvorila príroda. Ani peniaze vás však neochránia pred nutným koncom. Z mojej vily som sa tešil len 16 rokov, ale opustiť celkom som ju nemohol. Po mojej smrti do stavby už nikde investoval toľko ako ja. Vystriedalo sa tu niekoľko inštitúcií a krása, ako som ju poznal, chradla. Tým, že originálna stavba bola postavená takmer pred viac ako 100 rokmi, tak vlastne nikto zo súčasníkov si už nepamätal tie pôvodné povrchové úpravy. Každý si pamätal iba niečo, či tu zažilo detstvo v rámci pionierského paláca alebo pionierského domu. Možno z toho pohľadu toho pôvodného, takého toho honosného, lebo Rosenfeld patril medzi top spoločnosť v rámci mesta, patril medzi najbohatších ľudí v meste. Zrazu sa stal ako keby kvázi ľudovým domom pre pionierov, ale vďaka tomu dnes je v ňom zachované aj to, čo tu všetko je, vrátane pôvodného mobiliáru, aspoň tých fragmentov, svietidiel, kuskov nábytku a podobne. Vedeli sme, že jednoducho toto nie je tá farebnosť, ako ten palác vyzeral vlastne vtedy, keď ho Nicoletto Rauter staval pre Ignáca Rosenfelda. Takže na to bolo potrebné ako keby zavolať tým reštaurátorov, ktorí jednoducho zistili tieto pôvodné vrstvy a potom vlastne komplexne sa vlastne celý palác nejakým spôsobom dostával po jednotlivých vrstvách ako keby v tom slede toho času späť na začiatok 20. storočia, aby sme sa dopracovali vlastne k tomu Rauterovmu a Rosenfeldovmu originálu. V prvej etape sa odstránili ako keby tie nevhodné stavebné zásahy, ktoré v tom paláci boli, nejaké sekundárne priečky, pretože niektoré z tých priestorov boli podelené na menšie z utilitárnych dôvodov. Keď boli vlastne hrubé stavebné práce ukončené, tak sa vlastne začalo s čistením stien. V interiéroch odstraňovali sa sekundárne krytiny z podlah, aby sme mohli vlastne sa dostať k tým pôvodným originálnym secesným dlažbám a parketám.
A úplná čerešnička na konci už boli vlastne iba reštaurovanie štukových prvkov v interiéri, na stenách a podobne. Obnovený palác bude využívaný na kultúrne účely. Vlastne je to expozičný priestor mesta. A v konečnom dôsledku asi lepšie využitie tohto priestoru sa ani nedá nájsť, pretože tá pôvodná krása a majestátnosť toho priestoru bola de facto za tie 10 ročia 20. storočia určitým spôsobom trochu pošlapaná a vlastne táto nová funkcia je asi plne kompatibilná s tým, aké kvality ten palác má. Ja mám pocit, že keď som tu teda prechádzal, tak niekoho som tu teoreticky mohol cítiť za svojimi petami, ale či to bol práve Rosenfeld, to nie som si istý. Krása je vždy o krok vpred. Nemôžete ju uväzniť v hmote. Len umenie ju môže oslobodiť. Tento dom konečne slúži kultúre a umeniu. Tu bude secesia znovu šťastná.